Večer som si vysadila priesady a ráno tam žiadna nebola. Tak takúto správu som si našla v schránke. Pani mi tvrdila, že tam žiadny sliz ani žiadny slizňak určite nebol. Možno ste v chladnejšej oblasti a u vás ešte nie sú, ale v našej záhrade sa už tiež objavili a nie je to nič milé. Prácne si dopestovať priesady alebo investovať peniaze ešte väčšie a kúpiť si ich a ráno alebo na druhý deň tam vôbec nič nenájsť. Preto aj ja volím prevenciu v podobe modrých granuliek. Ale dávajte si veľký pozor na to, aké granule volíte. Či ide o granule, ktoré sú na prírodnej báze, ktoré sú na báze fosforečnanu železitého, ktorý neškodí ani vám, ani domácim zvieratám, ani žiadnym divým, ako sú ješkovia, jašterice a podobne. Alebo omylom či z neznalosti siahnete po veľmi podobných modrých granulkách, ktoré ale obsahujú nejaký jed, napríklad metaldehyd. A verte tomu, že takéto granule by som si do svojej záhrady nedala ani ja. Čiže aj z toho dôvodu volím práve tieto, teda granule Presto, vďaka ktorým sa nemusím báť siahnuť po šalátoch, po jahodách, po kaleráboch a rovnako tak aj po nádherných georginách, čiže dáliach do kytice, pretože, ako viete, tie slizniakom v začiatku tiež chutia veľmi veľa. Odporúčam vám, aby ste sledovali stránku Agro.cs, pretože práve tam nájdete tiež zaujímavé informácie o rôznych produktoch a blíži sa už aj súťaž, ktorú sme si v spolupráci my dvaja pre vás pripravili. Takže sledujte Agro.cs a mňa a dozviete sa viac. Pa, pekný deň.